slovenský hip-hop. Ja? Ja som začal rapovať. Zarepuješ niečo? Jasné. Lari, dari, ak sa darí. Viete si predstaviť, že by ste tancovali ľudovky. Na ulici, tam, kde to vzniklo? Dobrý pocit. Taký akože dobrý pocit zo seba, že som sa z toho tešila. Viete si predstaviť, že by ste sa živili tancom? Hej. A ako napríklad? Chcel by sme judges. Chcel by si byť judge? A čo by si pomôkol ako judge? Rozhodnutie. Prečo si myslíte, že freestyle je dôležitý? Lebo môžeme vieť freestyle z seba. Oh.